Futbalovú sezónu neukončili len mužstva mužov, ale aj mládežníci. Niektorí zaznamenali oproti minulosti posun, iní naopak analyzujú situáciu z opačného uhla. Uplynulú sobotu sa skončila futbalová tretia liga starších a mladších žiakov. Stretnutie starších žiakov Nižnej v bielých dresoch proti Sučanom len potvrdilo, že to s futbalovými celkami spod Ostražice v sezóne 2008-2009 nebolo najlepšie. Po prvom dejstve si celok z Turca vybojoval dvojgolový náskok, čo mu v konečnom dôsledku stačilo na víťazstvo. V druhom polčase sa Oravci síce zmobilizovali, ale ani to im nepostačovalo na získanie prepotrebných bodov. Nižňania po strelení dvoch gólov Tomagu a Baču skorigovali konečný výsledok na 2-3. Po 26 kolách tak Nižná spoločne s Lieskom opustí tretiu ligu.